Šalom všetci, som Monty Judah z Lion and Lamb Ministries. Chcem vás privítať na stránke A Lion's Share. Lion and Lamb Ministries kladú dôraz na dielo vykúpenia Božieho baránka, ale hovoríme aj o levovi z Júdy, ktorý čoskoro príde, a v tejto relácii sme sa rozhodli, že sa zameriame trochu viac na časť o tomto levovi z Júdy. Tento program robíme tak, že chceme robiť rozhovory a zdieľať sa s inými službami, ktoré spolupracujú spolu s Lion and Lamb Ministries vo väčšom mesiánskom hnutí na celom svete. Som veľmi rád, že mám svojho priateľa a brata Eddieho Chumney z Hebraic Heritage Ministries International. Eddie, s tebou sa poznáme a spolupracujeme už od roku 1996 od konferencie z východného pobrežia. Tým sme tu už dlho a sme aj po celom svete. V skutočnosti do hnutia prichádza veľa nových ľudí prostredníctvom Lion and Lamb Ministries. Bol som šokovaný, keď som to počul. Niekto sa spýtal, kto je Eddie Chumney, keď som sa zmienil o tebe. Tak som povedal, že to musíme vyriešiť. Musíme ťa predstaviť celej skupine nových ľudí, ktorí prichádzajú prostredníctvom našej služby, a podeliť sa s nimi aj o teba. Tak sme si povedali, že v tomto programe sa s vami o Eddieho trochu podelíme, povieme vám o ňom, a aby ste pochopili, že sme spolu s ním v spolupráci. A tiež aj spolu s ďalšími službami, aby sme napredovali a učili mesiánskych bratov o viere. Eddie, tak trochu sa opýtam na niektoré tvoje svedectvá. Viem, že si sa už predtým podelil o svoje svedectvo, pričom si nerobil starosti o mňa. Ja poznám tvoje svedectvo, ale pre ostatných bratov? Povedz nám, kedy si prišiel k viere, kedy si konečne uverili v Mesiáša. Dobre. Mal som susedov, ktorí chodili každú nedeľu do cirkvi s učiteľom nedeľnej školy. Boli v dôchodkovom veku. Prišli k mojim rodičom, keď som bol malý, mal som 5-6 rokov, a požiadali mojich rodičov, či by ma mohli vziať do cirkvi. Rodičia súhlasili, a tak som s nimi začal chodiť do cirkvi každú nedeľu. To bol môj začiatok chodenia na zhromaždenia. Počúvanie dobrej správy o Mesiášovi, ako bolo kázané. Spomínam si, keď som bol veľmi mladý, 5, 6, 7 rokov, že som vlastne ležal na zemi v dome môjho suseda. Ja premýšľal som o niektorých veciach, ktoré som počul v cirkvi. Pozeral som sa na oblohu. Bol májový deň, takže obloha bola modrá. Práve som rozmýšľal nad touto myšlienkou. Je to, čo mi povedali v cirkvi, pravda? Je tu naozaj Ješua? Naozaj prišiel pred 2000 rokmi? A či naozaj zomrel? Na dreve, aby mi odpustil moje hriechy? Veľmi zjednodušene povedané. Som si pomyslel, že toto je rok 1900 čokoľvek, takže musí existovať historická osoba, ktorá existuje. Historicky existoval, ale sú jeho tvrdenia platné a pravdivé? Tak som sa jednoducho rozhodol, že tým tvrdeniam uverím. Boli platné a pravdivé. Keď som v tento májový deň ležal na zemi a rozmýšľal o nich, neskôr sa stali formálnym, zaužívaným. Povedal by som, že keď som mal 7 alebo 8 rokov, mal som susedov cez cestu, ktorí chodili do cirkvi v meste a mali bohoslúžby prebudenia. A tak ma pozvali, aby som išiel na tie bohoslúžby prebudenia, a jediné, čo si pamätám, bolo, že na konci bohoslúžby dali výzvu k oltáru a povedali: hej, ak sa chceš uistiť, ak sa chceš odovzdať, že vieš Ježiša ako Mesiáša, a tak som išiel takto a niekto si všimol, že som urobil návrh na prijatie a povedali: no, chceš prijať? Povedal som: áno, áno. Poďte dole s ostatnými ľuďmi, a oni spievali pieseň. Rozhodol som sa nasledovať Ježiša, rozhodol som sa odovzdať do rúk Ježiša, nie je cesty späť, už to inak nebude. Takže doslova, odkedy si pamätám, chodím do cirkvi. Prižal som spasenie, tvrdenia a to, čo som počul v evanjeliách, ve slovách, ktoré povedal Ješua, že som sa musel rozhodnúť, že či im verím alebo nie, a rozhodol som sa, že uverím. Takže mi dovol, aby som na to nadviazal. V ktorom bode tohto procesu
Si sa naozaj začali zaujímať o čítanie a poznávanie Biblie, alebo si len sledoval biblické príbehy, ako sa rozprávali a to, čo hovorili učitelia? Kedy si začal skutočne investovať nejaký čas do štúdia a čítania písma? Pre mňa to bolo asi, keď som mal 16 rokov alebo viac. Od chvíle, keď som začal chodiť, ako som práve povedal, až do času, keď som mal 16 rokov. Chodil som na hodiny nedeľnej školy, brávali ma na tieto špeciálne hodiny a tak som sa v podstate učil biblické príbehy prostredníctvom hodín nedeľnej školy. Naozaj si nepamätám, že by som si z kázne v cirkvi veľa odniesol, alebo že by som si veľa pamätal z cirkevného kázania, ale veľa som získal z hodiny nedeľnej školy, pretože sme mali štvrťročník, ktorí zamerali na určitý prvok Biblie. Napríklad sme študovali Dávidov život alebo Pavlov život. Takže na nejaké systematické štúdium. Nejakú metodológiu, kde sme si museli prečítať alebo zopakovať nejaké veci a odpovedať na nejaké otázky. Takže vtedy som si uvedomil nejaký základný biblický obsah samotného písma. A potom, keď sa čítali úryvky, buď v nedeľnej škole, alebo samotnej cirkvi, keď sa čítali úryvky, najmä z Nového zákona, vtedy som sa začal oboznamovať s Bibliou a jej obsahom a pozerať sa na ňu veľmi jednoduchým spôsobom. Jednou z vecí, ktoré som čerpal, bolo, že Biblia má posolstvo, že tí, ktorí boli poslušní Bohu, boli požehnaní, a tí, ktorí boli Bohu neposlušní, sa nemali tak dobre. A takto vo mne tak trochu vyvolalo, ako sa hovorí, strach z Boha. A tak som chcel, aby sa veci vyvíjali dobre. Tak som sa rozhodol, že ak chcem, aby sa mi darilo, musím sa držať Božieho programu. A tak som začal nastavovať svoje myslenie na to, aby som sa snažil k nemu, aby bol Pán so mnou spokojný. A pamätám si, že som si myslel, že keď príde plnosť môjho času, chcel som, aby mi Pán povedal, dobre si urobil tvoj dobrý a verný služobník. Teraz som nevedel, čo to znamená. Nevedel som, čo mám robiť. Spomínam si, že keď som si pomyslel, mal som 10 alebo 12 rokov, ako by som naozaj chcel, aby bol Pán so mnou spokojný. Naozaj chcem jeho spokojnosť. A potom som si v duchu hovoril, jednoduchej detskej mysli, no čo mám urobiť, aby som urobil čo najviac, aby bol Boh akože naozaj so mnou spokojný. A tak ma napadli len dve veci. Totiž, mal by som odísť, byť misionárom niekde v Indii, alebo sa musím stať pastorom. A tak som si pomyslel, že nie, nikdy by som nemohol odísť do Indie a tiež by som nemohol byť kazateľom, pretože viete, pastor musí mať 20-minútové kázanie, 52 týždňov a viete, koľko toho musíte povedať? 20 minút, 52 týždňov. A ako by som ja mohol vám rozprávať biblický príbeh? Som hriešník a on za mňa zomrel a ja ho musím prijať. Dobre, teraz to trvalo len minútu. Čo budem robiť zvyšných 19 minút a čo budem robiť po zvyšok roka? Tak som si pomyslel, že ani ja nemôžem byť farárom. Ale dúfam, že keďže nemôžem robiť to najlepšie z najlepšieho, tak dúfam, Pán bude so mnou, hádam, spokojný. Ale naozaj nemôžem robiť optimum tých vecí, o ktorých som si myslel, že spôsobia, že ma Pán bude mať najradšej. Teraz ty a ja vieme, že takto naozaj nie je, ale takto som rozmýšľal ako niekto, kto mal 9, 10, 11 rokov. Takže prídeš do dospelosti, ideš na vysokú školu Áno. a začneš rozvíjať zručnosti pre svetskú kariéru. A ako som pochopil, bol si vyškolený za softvérového inžiniera, Počítačové programovanie. počítačový programátor. Správne, áno. A dostal si prácu, ktorú si robil, mal si kariéru a tak ďalej. Poďme rýchlo dopredu, kedy sa zrazu začali na obzore objavovať mesianistické veci. No, musíme sa vrátiť späť k tomu, čo sa stalo, keď som mal 16 rokov na hodine nedeľnej školy. OK, žil som na vidieku, takže tam bola len jedna vidiecka cirkev. Takže každý v údolí chodil do tej jednej vidieckej cirkvi. Takže tam bolo len 8 ľudí v mojom veku. V mojej triede nedeľnej školy ich bolo len 8. Učiteľ v nedeľnej škole povedal, že predtým, ako urobíme štvrť rok,
keďže ste tínedžeri, ak máte nejaké otázky o živote, nejaké otázky o Biblii, budeme sa snažiť odpovedať na všetky vaše otázky. Slovo je pre vás otvorené. Ak nemáte žiadne otázky, potom urobíme len štvrťročnicu. Ale ak máte, pokúsime sa na ne odpovedať. Takže to bola druhá časť. To bol moment, keď ma napadla taká pohlcujúca myšlienka a bola taká, že som ju nemohol ignorovať. A nie je to bežná myšlienka pre niekoho, kto má 16 rokov, ale ja som ju mal. A tá myšlienka bola takáto, že sa počas svojho života dožijem druhého príchodu Mesiáša. Dojem, že som chcel vedieť, že čo hovorí Biblia o proroctvách. Aby som mohol, keď budem žiť svoj život, vidieť, že proroctvá sa plnia, ako žijem svoj život. A vedieť, ktoré z nich poukazujú na príchod Pána. A mohol som byť nadšený, že som vedel, že tieto proroctvá znamenali, že Pán prichádza. Takýto dojem som mal. Keď som mal tento dojem, nevedel som nič o biblických proroctvách. Hovoríme o nule, pretože k najlepšiemu môjho pohľadu a chápania som nepočul, že by sa v cirkvi, do ktorej som chodil, vyučovalo nejaké biblické proroctvo. Takže učiteľ v nedeľnej škole povedal, no viete, to je tak trochu akoby nad mojím chápaním, ale keďže sme si to povedali, pokúsime sa odpovedať na tvoje otázky. Poprosím manželku pastora, či by mohla prísť na hodinu nedeľnej školy a riešiť túto otázku, keďže to bola tvoja otázka, tak ona urobila. A prišla a učila našu triedu nedeľnej školy a prešla 24. kapitolu Matúša. Dobre, takže to bolo pre mňa zaujímavé, pretože to ešte nikto nikdy neurobil, ale vo svojom vnútri som nebol spokojný. A tak som si vtedy pomyslel, že hej, ja som tu v cirkvi nepočul biblické proroctvo. Pravdepodobne nebudem počuť biblické proroctvo v cirkvi. Veľmi sa mi páčilo, že prešla Matúšovým evanjeliom 24, ale chcem viac. A tak, ak to mám dostať, musím ísť von. A napadlo mi, že pôjdem do kresťanského knihkupectva. Nikdy predtým som v kresťanskom knihkupectve nebol. Mám 16 rokov. Práve teraz som schopný šoférovať. Tým sa začal môj proces štúdia a učenia sa mimo toho, že som chodil len do cirkvi, mimo toho, že som chodil len do nedeľnej školy. Takže viete, mám 16 rokov, nemám veľa peňazí a tak som našiel kresťanské knihkupectvo v meste. Ja išiel som do oddelenia biblických proroctiev a spýtal som sa, či ho majú. Mali takú malú úzku sekciu, ale musel som sa nejako rozhodnúť, ktorú chcem. Preštudoval som si a analyzoval som, ktorú chcem. A kniha, pre ktorú som sa rozhodol, bola jedna z najznámejších kníh o biblických proroctvách napísaných v našej generácii, v našej dobe. A to je kniha Hala Lindseyho Neskorá veľká planéta Zem. A predalo sa jej, aspoň na obálke tej, ktorú som dostal, stálo viac ako 30 miliónov predaných výtlačkov. To bol naozaj môj začiatok v úvode k poznávaniu proroctiev, že som si prečítal jeho knihu. Ja potom tam bola reklama na jeho knihu, na preberanie zjavenia verš po verši, ktorá sa volala Prichádza nový svet. Takže potom, čo som si prešiel knihu Neskorá veľká planéta Zem, potom som si prečítal jeho zjavenie verš po verši. A to mi dalo môj počiatočný základ, pochopenie alebo mať nejaký typ, pohľad na proroctvo. Bolo to asi v roku 1979. Dobre, takže potom sme sa presťahovali do mesta na začiatku 80. rokov, pretože na vidieku sme nemali káblovú televíziu. Takže sme mohli príjmať len ABC, NBC a CBS. A tak sme v meste mali káblovku. A ja som prepínal kanály a narazil som na niekoho, koho som dovtedy nepoznal, Jacka Van Impeyho. A tak hovoril o biblických proroctvách. On povedal, aha, toto je program o biblických proroctvách. Zaujímam sa o Božie proroctvá. Takže chcem sledovať a počúvať túto reláciu. A tak som niekoľko rokov počúval jeho reláciu a z veľkej časti sa zdieľal rovnaké alebo podobné informácie, ktoré som počul AJ od Hala Lindseyho. Keď som bol v meste a mal káblovú televíziu, sme získali prístup k Trinity Broadcasting Network, TBN. A samozrejme mali tam učiteľov biblických proroctiev. A ja som počul, že nejako povedal, že boli takí, ktorí verili vo vytrhnutie pred súžením v strede a na konci, ale Hal Lindsey, Jack Van Impey sú pred súžením. A tak som sa to prvýkrát dozvedel a zistil vysvetlenie a to som dostal.
ako pravdivé. Potom som počul, že v Trinity Broadcasting bolo niekoľko učiteľov biblických proroctiev, ktorí verili v strede súženia a na konci. Tak som si pomyslel, že si vypočujem ich názory. A uvidím, prečo tento verí vpred a tento verí v na konci. A tak som počul ich vysvetlenia, ktoré so mnou nerezonovali. A tak som sa rozhodol, že som dobrý a istý v tom, ako to bolo načrtnuté a vysvetlené Jack Van Impe, Hal Lindsey a potom, keď sa objavili ďalší učitelia v Trinity Broadcasting, zvyčajne pochádzali aj z perspektívy pred súžením. A tak akoby opakovali veľa tých istých vecí. Tak som prišiel k istému bodu, keď som sa dostal asi v roku 92 či 3, že som si povedal, že počúvam stále to isté. Dovol mi položiť túto otázku, vrátiť sa len trochu k niečomu, čo si povedal. Nutkanie, ten záujem pochopiť druhý príchod, uveriť v biblické proroctvo. Pozeráš sa teraz späť a myslíš si, že to bol Boží duch, ktorý ťa začal viesť a viedol ťa na cestu, ktorá mala byť cestou tvojho života? Alebo myslíš si, že to bola akási bežná skúsenosť, ktorú si mal podobne ako ostatní veriaci v generácii, alebo niečo podobné? Vôbec to nebola spoločná skúsenosť. Ak sa pozerám späť, som na 100% presvedčený, že to bol Boží duch, ktorý ma podnietil, aby som sa o to zaujímal, pretože vieš, bolo mi 16, vtedy 16 rokov, teraz mám 60. A tak to bolo pred viac ako 40 rokmi. Takže mám možnosť pozrieť sa 40 rokov dozadu a zistiť, čo sa medzi tým stalo. A teraz s výhodou času vidím, že to bol Duch Svätý, ktorý sa vo mne pohol, pretože som mal nejakým spôsobom osud a povolanie spojené s touto témou. A tak vlastne to, čo ma nakoniec priviedlo do tohto hnutia, bola moja snaha o pochopenie biblického proroctva, v ktorom sa nachádzame. Na začiatku 80. rokov, pretože vždy, keď chcem niečomu porozumieť, vynaložím na to všetko úsilie. Získal som všetky zdroje a pozorne som to študoval. A nechcem čakať 5 alebo 10 rokov, aby som mohol študovať. Chcem to získať a naučiť sa to čo najrýchlejšie. Takže v priebehu niekoľkých rokov som stále počúval to isté, takže som sa cítil spokojný, že som pochopil scenár konca dní. A tento scenár konca dní je niečo, s čím by sa mohol stretnúť každý v cirkevnom systéme, povedzme v evanjelikálnom kresťanstve, by mal dnes toto pochopenie. Dovol mi teda, aby som sa spýtal, pri sledovaní tohto scenára konca dní, tohto prorockého scenára, čo by evanjelikálneho kresťanstva, súženia a tak ďalej, a mi teraz povedalo, aké bolo to prepojenie, ktoré ťa viazalo na Izrael, pretože veľa proroktiev o konci sveta sa viaže na izraelský národ a vtedy o evanjelikálne kresťanstvo bol neuveriteľný záujem. A najmä o to, ako Lindseyho knihy a to, čo urobil, viazalo na vznik štátu Izrael a potom sa od toho odvíjalo a on si pomyslel, že sa blížime ku koncu tohto veku. Povedz o tom niečo viac. No je zaujímavé, že v Božom zmysle pre humor, vieš, ako teraz chápeme konce a začiatky. No vieš, názov tej cirkvi, toho vidieckého zhromaždenia, do ktorého som chodil, jedinej cirkvi, ktorý sme mali v okolí, kam sme mohli chodiť, sa volal Jeruzalemská zjednotená cirkev Kristova. Jeruzalem, aha, dobre, takže Boh dal na to dôraz. Takže od samého začiatku Jeruzalem. Moje zmýšľanie bolo také, lebo to bol názov cirkvi. Dobre, teraz keď vieš niekedy, keď mi bolo okolo 20 rokov, prestali byť oni príslušníkmi zjednotenej cirkvi Kristovej a nazvali sa jednoducho Jeruzalemská cirkev, pretože sa osamostatnili. OK. Evangelikálni kresťania vidia Izrael ako ústredný v poslednom čase v proroctvách o príchode Mesiáša, že Izrael zohráva ústrednú a dôležitú úlohu. Takže to je to, čo som sa naučil. Dnes verím viac ako kedykoľvek predtým, že Izrael skutočne zohráva ústrednú a rozhodujúcu úlohu, dokonca aj pri pohľade na veci z mesiánskej perspektívy. A tak ma naučili. V dôsledku toho
Vždy som mal biblické proroctvá spojené s Izraelom a zemou, pretože to súvisí s príchodom Mesiáša a koncom Viem, dní. poznáme sa už veľa rokov, ale ako ťa počúvam, je úžasné, ako veľmi sa podobajú. Boli naše prvé spoločné kroky. Bola to neskorá veľká planéta Zem, ktorú som čítal koncom 60. rokov a to ma priviedlo k tomu, aby som sa začal venovať tejto téme. Vieš, bol som v tých časoch, viete, hovorili nám, že vytrhnutie pred smrťou môže nastať kedykoľvek, učenie o vychvátení a tak. Človek, myslel som si, vieš, že koniec sveta príde kedykoľvek a Pán sa vráti. A tak sme boli tak trochu v očakávaní celý čas. Časom ako mladý muž a to len podporovalo môj záujem dozvedieť sa o tom viac. Máš úplnú pravdu. 24. kapitola Matúša sa stáva ústredným bodom, východiskovým bodom. Takže je to cez záujem o Izrael, proroctvo o konci sveta, ktoré ťa začne posúvať k Jeruzalemu, ktorá začne posúvať bližšie. Takže ma teraz vezmi k ďalším mesiánskym veciam. OK. A pýtal som sa Pána a jeden z mojich obľúbených biblických veršov bol: kroky spravodlivého človeka sú usporiadané Pánom. A keď som bol starší, na strednej škole, povedali, že dobre, povedz nám jeden zo svojich obľúbených biblických veršov. No a tak som citoval príslovia: dôveruj Pánovi celým svojim srdcom, nebuď vo svojom rozume, vždy ho uznávaj a on bude riadiť tvoje cesty. Tak som dal Pánovi vo svojom srdci povolenie, aby viedol, usmerňoval a riadil moje kroky. Aj keď som nemal ani potuchy, ako som prežíval ten deň, že to robí on, ale neskôr pri pohľade späť som si uvedomil, že to robil. Takže na konci 80. rokov 20. storočia som opäť sledoval Trinity Broadcasting a to sa stalo môjim prvým zoznámením so sviatkami. Vtedy som sa prvýkrát dozvedel a počul, že jarné sviatky učia o Ješuovom prvom príchode a jesenné sviatky učia o Ješuovom druhom Ty príchode. už spomínaš si, kto bol ten I učiteľ? bol to Joseph Good. Mal program na Trinity Broadcasting od roku 1989 do roku 92. Dobre, a tak sa jeho program zameriaval predovšetkým na biblické sviatky, všetko o nich. A s tým súvisiacu eschatológiu posledného času. Keď som zapol a započúval sa do programu, keďže som predtým sa učil a študoval ako Lindsay Jack Van Impe 7-ročné súženie, vytrhnutie pred súžením. Keby som nepočul o sviatkoch z tohto pohľadu, tak by som to pravdepodobne vyladil. L. Joe učil o 7-ročnom súžení a vytrhnutí pred súžením a kontext sviatkov. A tak som si pomyslel, hej, toto je perspektíva, ktorú som sa neučil. Ani som ho predtým nepočul, pretože ako Lindsay Jack Van Impe ho vôbec neprezentuje. Tak by ma zaujímalo, či je tu niečo, čo by som sa mohol naučiť prostredníctvom a z neho. A tak som zistil, že tam boli veci, ako viete, posledné trúbenie, že to je odkaz na Yom Teruah Rosh Hashana, na sviatok trúbenia. No to sa stalo malou položkou, že namiesto toho, aby sme mali učenie o bezprostrednosti, teraz je to zrazu odkaz na konkrétny moment. A tak potom z Izaiáša 63 a ďalších miest sa učíme o témach sviatkov. Potom jazyk je, keď Ješua povedal v jeho nohách dole na Olivovej hore, že je to jazyk Jom Kippur. Takže v tomto bode, kedy si sa vlastne rozhodol založiť Hebraic Heritage Ministries International, kedy vznikla táto organizácia? Bolo to v októbri roku 94, keď vyšla moja prvá kniha 7 sviatkov Mesiáša. A potom to bolo v nasledujúcom roku v 95. Keď som ešte pracoval ako počítačový programátor, systémový analytik, že Pán prehovoril k môjmu srdcu, že chce, aby som začal slúžiť. Nakoniec mi to povedal, pretože som písal vyhlásenie o poslaní a povedal som,
učiť sa o bohatom hebrejskom dedičstve našej viery v Mesiáša. Keď som napísal slova hebrejské dedičstvo, Pán povedal, nuž to je názov tvojej služby. Nakoniec, keď som to napísal, stalo sa to názvom služby. Takže teraz mám názov služby, ale v skutočnosti nemám žiadne spojenie. Pretože to bolo na jeseň roku 95. A potom začiatkom 96. roku sme sa dozvedeli o veci, ktorá sa volá internet. Dobre, takže predtým. Teraz chodím do nedenominačného charizmatického typu cirkvi. A tak. Všetko, čo poznám, sú ľudia, s ktorými chodím do cirkvi a nemám žiadne iné prostriedky na to, aby som mal nejaký iný dosah. Ale napriek tomu mi Pán hovorí, aby som začal túto službu. A potom mi Pán s humorom povedal, aby som ju pomenoval International. A tak som si pomyslel, že International. Wow, veď všetko, čo robím, je, že chodím každú nedeľu do cirkvi a sedím v lavici a ty chceš, aby som niečo pomenoval medzinárodne. Ako to vôbec môže byť? No, ale s príchodom internetu a jednou z prvých vecí, ktoré si pamätám, bolo, že si zbieral veľa článkov a písaných z rôznych ministerstiev a všetko, čo malo tendenciu byť o proroctve alebo malo tendenciu byť, to boli počiatočné fázy mesiánskeho učenia. Zhromažďoval si niektoré z týchto článkov a dával si ich k dispozícii ostatným ľuďom. Takže som vlastne v roku 96 vytvoril webovú stránku. A urobil som to tak, že som išiel do knihkupectva a dozvedel som sa, že táto webová stránka je zostavená tzv. HTML kódom. Tak som si kúpil knihu o tom, ako vytvoriť kód HTML, ako vytvoriť hlavičku, ako vytvoriť odkaz a podobne. A strávil som 9 mesiacov vytváraním rôznych sekcií a hľadaním na internete, aby som zistil, čo tam je a aby som mal odkazy na Izrael a odkazy na iné veci. A potom sa v knihe píše, že takto môžete vytvoriť formulár, ktorý niekto vyplní a odošle. Tak som si pomyslel, viete čo, netuším, či niekto niekedy navštíví túto webovú stránku, ale tu v knihe sa píše, že ju môžem vytvoriť. Takže len kvôli argumentom ju vytvorím. Urobil som ju ako dotazník. Keď som ju urobil, nemal som možnosť získať informácie o tom, ako to bolo vyplnené, ako to funguje. Pretože to všetko prišlo ako jeden dlhý reťazec. Takže som mal e-mail, ktorý som rozoslal, pretože som aspoň videl ich e-mailové adresy. Je mi to ľúto. Mohli by ste to vyplniť ešte raz? Ľuďom začali najprv chodiť e-maily, v roku 1996. Takže títo ľudia prichádzali a hľadali Izrael a hebrejské veci. Nebolo tam oveľa viac webových stránok ako tá moja. Takže veľa ľudí od 1996 do 2000 našlo moju webovú stránku. Chcel som ich zaujať. Tak som sa zapísal do rôznych zoznamov, ktoré by mi posielali články o Izraeli a o našej viere a tak ďalej. Sám som ich zbieral, prechádzal a vyberal tie najlepšie a rozosielal ich na svoj e-mailový zoznam. A bol som ohromený, že som dostával ľudí, ktorí vyplnili môj formulár každý deň a v priemere ich bolo od 2 do 5. Teraz to neznie príliš veľa za jeden deň, ale robíte to každý deň počas 30 dní. Teraz máte 125 ľudí. A teraz zrazu 6. Takže zrazu oslovíš veľa ľudí. Zrazu máš 1000 ľudí. Ja tak potom posielam informácie a oni to milujú, pretože v tých časoch ste sa nemohli dočkať, kým si prečítate e-mail. Teraz nechcete vidieť svoj e-mail, ale vtedy ste chceli mať svoj e-mail. A potom mi začali klásť otázky. No mali by sme robiť sviatky, mali by sme robiť Pesach. A začali mi klásť otázky o skutkoch 10, skutkoch 15, Galatianom, o čomkoľvek, o čom som nikdy predtým nemusel premýšľať. A musel som o tom začať premýšľať. Má odpovedať na ich otázky a tak sa to celé rozbehlo. Teraz si dáme prestávku, ale keď sa vrátime, dozvieme sa viac o Edim a jeho službe Hebraic Heritage Ministries International a zistíme, ako sa medzinárodná časť stala súčasťou jeho služby. Ako sa s nami o tom podelí? O chvíľu sa vrátime.
Dobre, sme späť s Eddym a Eddie sa s nami podelil o svoje prvé zoznámenie s internetom, o svoj prvý záujem o sviatky a hovoríme o konci 90. rokov. Kde to bolo v čase, keď som bol na internete? Moje úvodné učenie bolo 89 až 92. Myslím, že my dvaja sme sa tam prvýkrát stretli v 96., takže tam bolo spojenie s niekoľkými službami, ktoré prebiehali. Práve sme začínali. Vieš, v čase, keď si ty práve začínal a tak ďalej. Takže si to preber odtiaľ. Povedz nám o tom, čo Boh urobil s touto tvojou službou. Kde vás to priviedlo? A mimochodom, počkajte ľudia, bol po celom svete. Bude sa vám to páčiť. Dobre, pokračuj. I práve z e-mailového zoznamu, ktorý som začal rozosielať v novembri 96. roku, sa ľuďom páčilo, čo dostávali a čítali. A potom v roku 97 niektorí ľudia z môjho e-mailového zoznamu povedali, hej, toto sú fascinujúce informácie, nepoznáme nikoho, kto by tieto veci učil. Keby sme vás pozvali na víkend, boli by ste ochotní prísť a učiť? A tak som povedal, áno, určite, viete, pomôžte mi dostať sa tam a dajte mi miesto, kde môžem bývať a dajte mi priestor na rozhovor a môžeme sa podeliť. A tak to bolo v lete 97. roku, keď prišlo pozvanie. A z tohto pozvania do dnešného dňa. Toto je 22 rokov. Pozvania sa nezastavili. Správne. Je tu taký hlad ľudí, ktorí vyrastali v cirkevnom systéme, mali lásku a vzťah k Izraelu a Bohu v ich srdciach sa pohli chápanie Biblie z mesianskej hebrejskej perspektívy. Boh im to vložil do srdc svojim duchom, ale naozaj tam nebolo veľa učiteľov, ktorí by počuli tieto informácie a chceli počuť viac. A bol to vlastne internet a ja, kto jednou z prvých webových stránok alebo služieb v 96. roku, ktorá bola prítomná na internete. To všetko naozaj poháňalo, takže sme sa stretli v roku 96. Obaja sme išli na konferenciu v Pensylvánii. Aj na konferencii sme neboli prednášajúcimi, len Boli sme sme sa len jej účastníci zúčastnili. na trhu. Správne. Mali sme stôl hneď vedľa seba. A ty si tam mal tabuľku o období súženia, pretože som sa zaujímal o biblické proroctvá. A rád si vypočujem pohľady ľudí. Povedal som, aha, mohol by si mi vysvetliť túto tabuľku, ktorú si tam položil? A sedeli sme tam niekoľko dní, niekoľko desiatok hodín. A ty si mi ju vysvetlil? A prešiel si tú tabuľku. A aby som bol úprimný, práve pri rozhovore s tebou sa vo mne objavila prvá myšlienka o možnosti, že by nemuselo dôjsť k vytrhnutiu pred smrťou, pretože až dovtedy som bol neoblomný. Mohol by som vám vysvetliť všetky texty z písma, uviesť všetky dôvody. A vy v podstate citovať všetko, čo Jack Van Impe ako Lindsay učil v súvislosti s touto témou. A tak môj ďalší krok v skoku v napredovaní biblického proroctva a chápania vecí z hebrejskej perspektívy. Bolo to v decembri roku 94, kde som počul, že nejakým spôsobom existuje toto spojenie medzi Severným kráľovstvom a Novou zmluvou. A tak som si pozrel hodinové video s prezentáciou na túto tému a pomyslel som si, že som si vedomý toho, čo hovorí nový zákon. Nevidím tam nič, čo by v novom zákone malo niečo povedať alebo nejakú súvislosť so Severným kráľovstvom. A tak som si vypočul prezentáciu, že je tam súvislosť a to bol začiatok môjho procesu pochopenia od roku 95 do roku 99, čo teraz nazývame Ezechielova kapitola 37. Dve palice sa stali jednou a ja som sa zoznámil a uvedomil si to, čo nazývame dva domy Izraela. Keď hovoríme dva domy Izraela, hovoríme o tom, že historicky po Dávidovi a Šalamúnovi bol Izrael rozdelený na Severné kráľovstvo a Južné kráľovstvo. Historicky teda v Izraeli existovali dva domy. A tak som nikdy nemal žiadnu súvislosť, pretože keď chodíme do cirkvi, tak nás to učia. Viete, starý zákon sú Židia, nový zákon sú kresťania.
A medzi nimi nie je žiadne spojenie. Áno, spomína sa tu Mesiáš, ale nie je tu naozaj spojenie medzi týmito dvoma. Preto sa učíme, čo sa stalo s historickým Izraelom. Kresťania povedia, že sa ich to netýka. Je to len akože história? Je to len história, že sa zrazu objaví Mesiáš a Ján 3.16 sa zjaví. Akože my sme ich nechali v prachu a ideme Áno, ďalej. a preto viete, nikdy som nevidel žiadnu súvislosť. Takže otázka je, či existuje spojitosť s tým, prečo prišiel Mesiáš. Pri svojom prvom príchode, čo urobil? Má jeho príchod niečo spoločné s izraelským národom a mám ja nejakú súvislosť s izraelským národom? Tak sa to stalo, že sa začal tento proces. Pán mi pomaly dával spoznať rôzne veci. A to sa dialo celé roky. Nie dni, týždne alebo mesiace, ale roky. Keď som zrazu uvidel súvislosť, vidím také pochopenie, že v roku 99 som napísal knihu Obnovenie dvoch domov Izraela, kde som sa dozvedel, čo som sa naučil od roku 95 do roku 99. Som sa snažil v tej knihe sprostredkovať. Ale v skutočnosti, čo je zaujímavé, po tom, čo som tú knihu napísal, došlo k obrovskému skoku v mojom chápaní. O konci dní z toho, čo teraz nazvem mesiánskou alebo hebrejskou perspektívou, pretože po vytlačení tejto knihy, ktorá bola vytlačená v septembri 99, bolo to v lete roku 2000, stále som bol v práci a pán ku mne prehovoril a povedal, že potrebujem hĺbšie pochopiť, čomu židovský ľud verí. Išiel som na Amazon.com, BarnesandNoble.com a vložil som tam Rebbe Menachem Schneerson, z Chabadu Lubavitch, pretože mi Boh nejako položil na srdce, že nevedel som, že napísal nejaké knihy. A tak sa objavil celý rad kníh od neho. A tu sú názvy kníh, ktoré vyšli od exilu k vykúpeniu. Prvý diel, druhý diel, očakávanie vykúpenia, prvý diel, druhý diel. Každý deň čakám na jeho príchod. Zatrúbte na veľký šofár. Všetko sú to knihy o konceptoch a princípoch exilu a vykúpenia. A teraz v tomto čase, pán, z toho, čo mi povedal, som začal čítať komentáre k umeleckým zvitkom knihy Genesis a ďalšie. A potom som sa dostal a čítal som Midraš Rabba. A z nich som vyčítal hebrejské súvislosti, ktoré som nikdy nemal. A nikdy nebolo prezentované v evanjelickom kresťanskom pohľade a modeli. A potom som musel urobiť to, že som musel prejsť procesom zmierenia. Dobre. Prečo som uveril, že evanjelikálny pohľad je vlastne to, čo hovorí Biblia, čo hovorí Nový zákon? Teraz som získal trochu iný pohľad. A jedna vec, ktorú som čítal, nad ktorou som naozaj musel meditovať, som myslím prvýkrát videl v Midraši Rabba, je, že i úlohou kráľa Mesiáša je ukončiť vyhnanstvo. Dobre. A vo všetkých tých biblických prorockých učeniach, ktoré som za tie roky v evanjelickom kresťanstve dostal, bola nulová zmienka, že král Mesiáš, keď sa Ješua vráti pri svojom druhom príchode, vráti sa ako král Mesiáš. Nula zmienok o tom, že úlohou kráľa Mesiáša je ukončiť vyhnanstvo. Ale potom som zistil, že v ortodoxnom judaizme je to veľmi ústredné kritérium, pokiaľ ide o to, koho budú akceptovať a považovať za Mesiáša. Je to on, kto ukončí vyhnanstvo. A potom som sa dozvedel o tom, že existujú tieto modlitby Amida. A potom 10. modlitba Amida je modlitba za ukončenie vyhnanstva. A takto bol časový proces, že sa veci spojili. Ale môj príchod k mesiánskej perspektíve, mesiánskému chápaniu bol poháňaný mojou snahou pokúsiť sa pochopiť biblické proroctvo. Dovoľ mi, aby som to dodal v prospech poslucháčov, ktorí tu počúvajú. To, čo Eddie dokázal, bolo niečo, čo priemerný kresťan nemá šancu urobiť. A to je vrátiť sa späť. V Biblii je celý rad ďalších, ktoré skutočne hovoria o druhom príchode a Mesiášovi. Vlastne je podľa môjho názoru v Starom zákone viac proroctiev o druhom príchode Mesiáša ako v Novom zákone. A tie väčšina kresťanov nepozná, ale pre tých, ktorí to pochopili, a ak budete ochotní vypočuť si hebrejský pohľad,
Zistíte, prečo židovský národ, prečo náboženský židovský národ odmietol Ješu z Nazareta ako Mesiáša. Ak si dnes sadnete s náboženským židom a poviete mu, povedzte mi jeden dobrý dôvod, prečo si myslíte, že nie je Mesiáš, poviem vám, čo vám povedia. Nuž, nepriviedol späť rozptýlených vyhnancov z národov, presne tak. A pretože neurobil konečné vykúpenie, pretože ich očakávaním sú všetky proroctvá o tom, čo vy a ja nazývame druhým príchodom, keď obnoví celý Jakobov dom a privedie rozptýlených vyhnancov späť a založí svoje kráľovstvo v Jeruzaleme. Toto rozdelenie medzi dvoma domami bude znovu zjednotené, vtedy opäť príde Mesiáš. No, nepochopili, že Boh vykonal dva skutky. Viete, najprv vykonal stvorenie, potom vykonal dielo vykúpenia a dielo obnovy je úplne samostatné dielo na konci veku. Takže my ako veriaci, ako kresťania vidíme dielo vykúpenia a nevieme o diele obnovy, ale Židia o ňom vedia. Takže vrátiť sa späť a učiť sa to ich pohľad. Ach jaj, teraz máme oveľa lepší obraz o tom, o čom je druhý príchod. Nazýva sa to konečné vykúpenie Izraela. Takže samozrejme pán, ktorý vie všetko, vedel, že mi v mojich štúdiách chýba jeden článok, ale ja som o tom nevedel. Ja preto ma nasmeroval a povedal, no musíš študovať, čomu verí židovský ľud v týchto veciach. A tak v tomto úsilí vznikla webová stránka. A práve teraz si nepamätám názov tej webovej stránky, ale boli na nej dve knihy. Jedna z nich bola A Matter of Return, otázka návratu, od rabína Rafaela Eisenberga. A druhá bola Mesiášska idea v Izraeli. A takže medzi konceptmi exilu a vykúpenia, ktoré boli načrtnuté vo viacerých knihách Rebeho Schneersona a z prechádzania knihy The Messianic Idea in Israel, ktorá bola kompiláciou židovských zdrojov a toho, čo sa hovorí o Mesiášovi, a to tak z nášho písaného písma, ako aj z iných zdrojov. Bolo to v tých zdrojoch, kde sa hovorí, že to bude v budúcnosti tak, ako to bolo v minulosti. Takže to, že biblická história je proroctvo, som sa dozvedel zo židovských zdrojov. Že východ z Egypta je proroctvom, väčší exodus z národov na konci dní. Bolo to v tých židovských prameňoch, bolo to v tých židovských zdrojoch. To nie je niečo, čo si vymyslel ty alebo ja. Je to starobilé učenie, že to, čo sa stane otcom, sa stane aj potomkom. To je jedno z hlbokých prorockých učení Mojžiša a prorokov. Dobre. Takže teraz, keď hovorím, dobre, idem cesto, pretože pán mi povedal, že musím študovať a učiť sa, čomu židovský ľud veril hlbšie a vo väčšej miere, než som mal ja. Tak som sa dostal a čítal som ako arcivojvoda komentáre ku knihe Genesis. Viete, má to niekoľko zväzkov cez 1000 strán. Dobre, takže to, čo tam opakovane vysvetľovali, že ako ste povedali, čo sa stane, že sa stane otcom, ich potomkom, že v podstate ukázali, že vzor vykúpenia vo vyhnanstve. Takže potom som si uvedomil, že v podstate ústrednou témou Biblie je tento koncept exilu a vykúpenia. Ak nepochopíme princípy exilu a vykúpenia, nebudeme skutočne plne rozumieť Biblii a nebudeme plne rozumieť príchodu Mesiáša na konci dní. Potom zrazu som si uvedomil, počkaj chvíľu, verím, že Ješua je Mesiáš, verím, že je král Mesiáš, verím, že sa vráti. Ak judaizmus chápe, že král Mesiáš ukončuje vyhnanstvo a ja verím, že Ješua je Mesiáš, mali by o tom byť dôkazy v Novom zákone. A tak keď sa vrátim späť a znovu si prečítam Matúša a potom paralelu s Lukášom, Ješua hovorí, keď vidíte všetky tieto veci, vzhliadnite, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Teraz viem, že zo židovského pohľadu toto slovo vykúpenie znamená koniec vyhnanstva. Takže Ješua hovoril o svojom návrate na konci vyhnanstva. Potom sa pozerám na zjavenie Jána. Hovorím si, no počkaj chvíľu. Ak sa tu hovorí o udalostiach, ktoré sa dejú, keď sa Ješua vráti a vráti sa, aby zhromaždil, zjednotil vyhnancov Izraela a splnil úlohu kráľa Mesiáša, potom by to malo byť v knihe Zjavenie. Takže viete, otvorenie toho zvitku v 5. kapitole Zjavenia, to je vlastne zvitok vykúpenia.
že sa chystá ukončiť vyhnanstvo. A ten sa teraz odvíja. Aké udalosti sa budú diať vo svete, kým Mesiáš ukončí vyhnanstvo? K tomu skutočne smeruje kniha Zjavenia. A tak potom pri učení sa pojmou exil a vykúpenie z jedného Rebbe Schneersohn hovorí, koniec vyhnanstva sa prirovnáva k novej piesni. Je to aj v Midraši Šabat. A tak potom v 5. kapitole Zjavenia, keď otvorí zvítok, čo robia? Spievajú novú pieseň a je to prirovnané kahre na harfe zo Žalmu 137 v Babylone, vaše harfy na vrbe. Ale Dávid hral na harfe. Dávid bol kráľom všetkých 12 kmeňov. Takže hra na harfe je fráza o zhromaždení, zjednotení 12 kmeňov Izraela. Dovolte mi, aby som vám to ukázal v 7. kapitole Zjavenia, pretože ma to naozaj zasiahlo v tejto podobe. OK, toto tak trochu spečatilo. V Zjavení v 7. kapitole je otázka, ktorá sa kladie v 13. a 14. verši. Píše sa tam, a jeden zo starších odpovedal a povedal, kto sú títo oblečení v bielých rúchach a odkiaľ pochádzajú? On povedal, pane, viete, že prišli z veľkého súženia. Takže odpovedáme na otázku, kto sú títo, ktorí prišli z veľkého súženia. Takže odpoveď, ktorá je uvedená v Zjavení 7, verš 16 a 17, hovorí, že už nebudú hladovať, už nebudú žízniť, ani slnko na nich nebude svietiť, ani žiadne teplo, lebo baránok, ktorý je uprostred trónu, ich bude krmiť. On ich zavedie k živým prameňom vody a Boh im zotrie všetky slzy z očí. To je teda opis tých, ktorí vyšli z veľkého súženia. Teraz mám náhodou svoju obľúbenú Bibliu, hebrejskú, grécku študijnú Bibliu, verziu kráľa Jakuba. A tak je táto Biblia starostlivo prelinkovaná. Takže sa pozerám na svoj krížový odkaz, keď to raz čítam a napadá ma myšlienka, no, Zjavenie musí hovoriť o príchode kráľa Mesiáša, ktorý zhromaždí vyhnancov. Ale ako to? Takže, a pozrel som sa na svoj krížový odkaz a môj krížový odkaz hovorí, že Zjavenie 7, 16 a 17 je Izaiáš 49, verš 10. Povedal som Izaiáš 49, verš 10. Čo je? Čo to je? Tak som otočil na Izaiáša 49. Verš 10. Píše sa tam, nebudú hladovať ani žízniť, ani horúčava, ani slnko ich nezasiahne, lebo ten, ktorý sa nad nimi zmiluje, ich bude viesť. Dokonca aj pri prameňoch vody ich bude viesť. No a to je citát zo 7. kapitoly Zjavenia. Dobre, takže teraz Izaiáš, kapitola 49, verš 10 sa potom stáva tými, ktorí prišli z veľkého súženia. No ako, kto sú títo? No, Izaiáš 49 hovorí, že môžeš povedať väzňom, choďte von, vyhnanstvo je väzenie. A potom som čítal v Midraši Raba. Je tam komentár k Izaiášovi 49 a v tom komentári sa hovorí, že väzňami je 10 kmeňov Severného kráľovstva. A tak, ak sú väzni 10 kmeňmi Severného kráľovstva, potom sú súčasťou tých, ktorých Mesiáš zhromažďuje v 7. kapitole Zjavenia. A zrazu vidím, že v Novom zákone v Matúšovom evanjeliu 24 v knihe Zjavenie sa hovorí o návrate Mesiáša, aby zhromaždil a zjednotil a ukončil vyhnanstvo svojho ľudu, aby sa naplnilo proroctvo z Ezechiela 37. kapitoly a verše 15 až 24. A teraz kvôli vášni, ktorú mi Pán dal, keď som mal 16 rokov, pokiaľ ide o biblické proroctva, keď som sa to dozvedel, bol som poháňaný tým, že musím sa o toto posolstvo podeliť s bratmi. Musím sa podeliť o to, že Mesiáš sa vráti, aby ukončil vyhnanstvo, že tieto dve palice sa stanú jednou. A tak preto, že toto nie je to, čo učí evanjelikálne kresťanstvo. Nie je to ich chápanie, nie je to ich perspektíva. Je to trochu ťažké, pretože ľudia, s ktorými sa delíte o toto posolstvo, si to vôbec neuvedomujú. A tak im ukazujete, kto je Mesiáš, kto je Ješua, prečo príde pri svojom druhom príchode. Ale oni si to nebudú uvedomovať, pretože počuli len evanjelikálny pohľad. A nevedia, že kráľ Mesiáš. Preto nevedia, že kráľ Mesiáš ukončí vyhnanstvo svojho ľudu. Ale Pán to vedel. Preto Pán prehovoril k môjmu srdcu. A povedal, že musí študovať, čo oni veria o tejto veci. To je to, čo ma viedlo priebehu rokov a dalo mi vášeň vyučovať hebrejské chápanie, ktoré je zamerané na biblické proroctvo. A samozrejme o tom je aj tvoja služba. Správne. Chcel som povedať, že keď sme sa spojili a tak ďalej, spojili sme sa nad rovnakým posolstvom.
Ty ste sa zaoberal tým, ako tieto dva domy opäť spojiť. Konečné vykúpenie som videl spolu s tebou. Vnímal som Mesiáša, ktorý prišiel prvýkrát k nám a vykonal osobné vykúpenie, ale bolo tu väčšie korporatívne vykúpenie pre celé kráľovstvo, pre celý izraelský národ, ktoré sa ešte malo uskutočniť. Čo je tá časť, v ktorej moji židovskí bratia stále hľadali korporatívne vykúpenie, neuvedomovali si, že ide vykonať osobné vykúpenie pre nás individuálne. Teraz však môžeme vidieť, ako sa to všetko spája, keď prichádzame ku koncu veku. Pre mňa to bolo to, čo ma s vami najsilnejšie spojilo. Pán mal v okamihu vyučovanie Tóry, keďže som systematicky vyučoval Tóru. Boh zrazu jednoducho bingol na mňa a povedal, vieš, že to učenie o východe z Egypta, to je proroctvo, ktoré sa stane poslednej generácii. Vieš to, Monty? Čože? Odpovedal som. Chceš povedať, že celý ten príbeh o exode z Egypta, to je naozaj proroctvo o tom, čo sa stane poslednej generácii. Bude väčší exodus, keď Boh obnoví všetky veci, príde konečné vykúpenie. A ja som dostal obraz, viete, hneď sme v skúškach a súženiach na tomto svete. Budeme prechádzať týmto veľkým súžením, touto skúsenosťou púšte a nakoniec prejdeme cez Jordán. Prejdeme do zasľúbenej zeme, ktorá bude kráľovstvom. A my sa vlastne vrátime do Jeruzalema. Viete, tam vlastne pôjdeme. Takže keď si prišiel vo svojej perspektíve a vo svojom úhle pohľadu, i dokonale sa to zhodovalo s mojou službou a s tým, čo Pán vložil do môjho srdca. A ak si spomínaš, ty a ja sme sa vydali na cestu. Myslím, že sme boli 3-krát po celej krajine, cestovali, učili o tejto téme, robili spoločné vyučovanie vo viacerých mestách a snažili sa dostať slovo o tomto zjavení. A myslím, že sme boli celkom úspešní. Myslím si, že v celom rozsahu, vo väčšine mesiánskeho hnutia jazyk, ktorý tu teraz používame, konečné vykúpenie, väčší exodus, viete, všetky tieto veci zastávajú bežnejšími. Ľudia ich začínajú akceptovať. Je to určite alternatíva k evanjelickým veciam o úteku cirkvi, o vytrhnutí pred smrťou a o tom všetkom z prorockého hľadiska. Ale myslím si, že zásadnejšie v celom priebehu tohto je, že celé toto učenie nás všetkých pritiahlo späť ku chodeniu pred Pánom. Rozpoznávanie toho, kto je, počúvanie toho, ako sa opisuje. A potom sme súhlasili s pôvodnou zmluvou, s tým, čo Pán povedal, že budeme robiť. A zrazu sa dostávame, prekonávame dôvod, prečo boli naši predkovia vyhnaní zo zeme. Dôvod, prečo sme išli do vyhnanstva, je ten, že sme zabudli na Pána a odmietli jeho prikázania. A my sme v krokoch, keď si spomíname na Pána a začíname zachovávať prikázania a učiť ľudí, aby zachovávali prikázania. A v tejto súvislosti je veľa proroctiev, ktoré hovoria o našom návrate, viete, k Pánovi. Takže keď sa toho dotkneš, nielen, že robíš proroctvo, ale robíš aj základné učenie o tom, že prikázania, ktoré tam Mesiáš na vrchu Sinaj dával, sú aj jeho prikázaniami. Otria sa to celým svetom. Keď príde na to, že prikázania sú pre všetkých veriacich, na rozdiel od toho, že sú určené len Izraelu alebo len židovskému národu. Takže keď som začal chodiť do cirkvi, učili ma to, čo sa tam učia všetci ostatní v cirkevnom svete. Je to vek zákona, vek milosti a vek milosti nahrádza vek zákona a my nezachovávame šabat a sviatky a nezachovávame sobotu už viac netreba. Koncom 90. rokov mám svoj prvý e-mailový zoznam. Hovorím im o svojej knihe a rozprávam o sviatkoch, o ktorých učia, Mesiášovi, o jeho prvom aj druhom príchode. A potom sa ma ľudia pýtali, hovorili, no, ak je to tak, akože mali by sme dnes robiť sviatky? A ja som im odpovedal, no, je to tak trochu teoretické, pretože v mojom okolí nepoznám nikoho, kto by robil Pesach. Nepoznám nikoho, kto by robil stánky. A tak v Zachariášovi v 14. kapitole sa píše, že všetky národy budú sláviť sviatok stánkov, takže hádam ich budeme robiť aj naďalej. Ale neviem, kde a ako ich s niekým robiť. Lokálne so mnou. A s vami je to asi rovnaké. No Pán to všetko zmenil, pretože bolo toľko bratov,
ktorí boli pohnutí ohľadom pochopenia hebrejských vecí, pochopenia sviatkov, že to bolo v roku 98. A keď som bol požiadaný, aby som sa zúčastnil na mojom úplne prvom sviatku stánkov. A potom nakoniec od teba a odo mňa. A sme boli spojení. A prvýkrát sme sa stretli v roku 96. Pán ťa prinútil začať organizovať sviatky stánkov tu v Chandleri v Oklahome. A nakoniec sme sa spojili, pretože si myslím, že to bolo 2003, keď si ma požiadal, aby som prišiel a stal sa súčasťou tohto sviatku stánkov. A potom niekoľko rokov som sa venoval vlastným aktivitám v Ohaju, ale potom od roku 2007 a v podstate nie úplne každý rok, ale v podstate väčšinou každý rok od roku 2007 až doteraz sme spolupracovali. A bratia, ktorí prišli z celých Spojených štátov, dokonca aj z iných krajín, prichádzajú na Sviatok stánkov. Spolupracovali sme a zdieľali toto posolstvo o tom, že dve palice sa stávajú jednou a o ďalších veciach viery ako bratia prichádzali a oslavovali Sviatok stánkov. To spôsobilo, že naše služby majú nakoniec spoločný základ a spoločnú perspektívu, aby sme sa mohli spojiť nielen preto, aby sme sa s bratmi podelili o koncepty, princípy a pochopenie Tóry, ale aj preto, že sme obaja dostali prorocké povolanie. A vyučovať biblické proroctvo o konci dní, sme sa spojili a chceme bratov vyučovať o konci vekov, keď príde Pán a biblické Áno, proroctvo. a mnohí bratia, ktorí vás poznali a boli s vami spojení, keď ste mali prísť na Sviatok stánkov, prišli tiež. A dozvedeli sa o Lion of Lamb Ministries a o mne a o bratoch, ktorých som poznal a ktorí mali prísť na slávnosť stánkov, sa dozvedeli o tebe. Takže sa to tak trochu navzájom živilo, keď sme zrazu zistili, že existuje väčšie zhromaždenie bratov po celom svete. Zostáva nám už len krátky čas, ale chcem, aby si len veľmi stručne spomenul, že Pán otvoril dvere pre teba nielen toto posolstvo, ale aj možnosť ísť na medzinárodnú úroveň, že ste mohli ísť do mnohých zhromaždení v iných národoch. Urob mi krátky prehľad národov, do ktorých si išiel. Dobre, takže som hovoril v Spojených štátoch, zhruba v 40 rôznych štátoch, takmer v každej provincii Kanady, Costa Rica, potom Australia, Nový Zéland, Hong Kong, Malajzia, Južná Korea, škandinávske krajiny, Norsko, Švédsko, Fínsko, Island a potom po celej Európe, v Anglicku, Walese, Írsko, Belgíko, Francúzsko, Nemecko, Švajčiarsko, Poľsko. A tu som bol nedávno na Slovensku. A Taliansko. Pravdepodobne som vynechal niekoľko krajín, ale Pán mi požehnal príležitosť zdieľať toto posolstvo s bratmi po celom svete. A tak keď mi povedal, aby som to pomenoval medzinárodne, poznal budúcnosť. Vedel, aké to bude povolanie. Vedel, kam ma pošle. A vlastne mi povedal, keď som bol jedného dňa v práci, povedal, že nemáš dosť času na to, aby si robil to, na čo som ťa povolal, pretože v práci byť 40 hodín týždenne, ako si robil ako počítačový programátor, pretože nakoniec ťa pošlem do zahraničia a ty si musíš vybrať. A tak som vedel, že najlepšou voľbou je vybrať si Pána. A hneď potom, ako mi to povedal, do 24 hodín som dostal e-mail a niekto ma požiadal, aby som prišiel a prednášal na vôbec prvom podujatí obnovenie Dávidovho stánku v Južnej Afrike. A to odštartovalo medzinárodnú Eddie, ďakujem službu. ti, že si prišiel a že si sa stal súčasťou Lion's Share. Pozývame vás, aby ste sa k nám pripojili na Sviatok stánkov. Ďalšie Eddieho vyučovanie si môžete vypočuť na tomto mieste spolu s nami. Eddie, ďakujem ti, že si bol súčasťou vysielania. Mohol by si sa pomodliť? Bolo to pre mňa privilégium a česť. Ďakujem, že ste ma mohli pozvať. Nebeský Otče, chceme ťa len chváliť a ďakujeme ti za to, kým si. A za mocnú cestu, akým sa snažíš používať tých, ktorí hovoria, som ochotný byť tvojim služobníkom. A tak ti ďakujem, nebeský Otče, ako si viedol môj život, ako si viedol Montyho život a ukázal si nám,
jaké je naše povolanie a náš cieľ v tvojom kráľovstve. A bol si verný, že si nám otvoril dvere. Takže nakoniec to, čo hovoríme, robíme a ako slúžime, je nakoniec na tvoju slávu, na slávu tvojho kráľovstva, aby prinášalo ovocie pre tvoje kráľovstvo. Ja predovšetkým, aby sme vzdali česť Ješuovi Hamašiachovi, ktorý si zaslúži všetku našu chválu, slávu a česť, pretože všetko je o ňom a o tom, čo pre nás urobil, aby spasil naše duše a priniesol plnosť obnovy a vykúpenia všetkých vecí. Takže ti vzdávame všetku chválu, slávu a česť za to, čo si urobil, čo robíš a čo budeš robiť v našich životoch a v našich službách, keď nás používaš na požehnanie svojho ľudu na celom svete. A ďakujeme ti v mene Ješua. Amen. Šalom všetci a ďakujeme, že ste sa k nám pripojili.